zdraví hlavne. Ďakujeme veľmi pekne, Adriánka, maj sa krásne, ahoj. Mliečko, a my si dáme mliečko, ty máš čučoriedky, ja mám asaj. Na zdravie. Smoothie. Musíme povedať, že vynikajúce. Ešte by sme mohli porovnať čučoriedky a asaj, či je medzi nimi nejaký špeciálny rozdiel. Peťo, Tu mikrofón. Je medzi nimi rozdiel hodnoty ORAC, čo je teda stupnica merateľnosti zdravia, dajme tomu ovocia. Asaji niekoľkonásobne predbieha čučoriedky. Asaji je momentálne najzdravšie ovocie na našej planete. Tak to ti zoberiem, môžeš? Poď. Áno. Asaji je momentálne najzdravšie ovocie na našej planete. Podľa antioxidantov. Áno, podľa antioxidantov. Takisto je plné esenciálnych mastných kyselín, omega 3, 6, 9, proteínov, glykoproteínov a rôznych mnohých užitočných vecí pre naše zdravie. Mňam, brazílsky zázrak, super, asaj sa volá. Takže to bude aj taký hit sezóny. Pretože majú zase veci, ktoré asaj nemá. Čo sa chcem ešte divákom ukázať, veľmi rýchly sorbet. To je ovocná zmrzlina, ktorá sa pripraví spôsobom tým, že si rozpustím jeden diel cukru kryštálového a jeden diel vody do takejto ťahavej formy. Skoro karamel, hej? Skoro karamel, ale čím je to belšie, tým je to lepšie. S tým, že keď mám veľa čučoriedok v záhrade, alebo to isté platí o černicách, o malinách, jednoducho takto to rozdrvím, môžem pridať aj kompot. Krátko už odstavím, jednoducho urobím z toho dreň, môžem aj premixovať a dám do mrazáku. Dám do mrazáku a... To len voda, cukor a tieto voda, veci, cukor, čučoriedky napríklad. Môžem to ochutiť jemne dobrým alkoholom, vodkou, alebo môžeme pridať citrónovú šťavu, tak sa to podobím, áno. A ten cukor samozrejme v tom mrazáku urobí svoje a dostane to presne takúto štruktúru, ako asaj. Ako má tá dreň asaj. Ako asaj. Myslíš, že to takisto robia v Brazílii? Drvia tú palmu, v podstate proces je trošku iný, je to fabrický proces, hej. Vládko. Tá technológia spracovania je na úžitok, pretože dokáže uchovať všetko dobré, hodnotné, čo v tom ovoci je. Áno, to bol problém doteraz. Teraz konečne sa objavila metóda, ako priniesť asaji na stôl a na stôl vlastne. A prišli a už sú tu a svieže a dá sa s nimi robiť, pracovať. Aj Vládko je potom vysmiatý, pretože aj jemu to chutí v konečnom dôsledku. Super, ďakujeme za tip na dreň. A ja ešte môžem na záver, či ešte prídeme do kuchyne? Ešte povedz. Ešte si sa bavili o tom srdci dneska ráno. Ja som mal na svadobnej pozvánke takú vetu, že či už je srdce smutné alebo veselé, stále potrebuje niekoho k sebe. To sa podľa mňa k tomu celkom hodí. Jo, ty romantik.